Takže čaute. Tu je zasa po dlhom čase Pokémon Player a vítajte pri našom prvom videi na tomto kanáli. Teda v podstate už je to asi nejaké 50. video, ale rozhodol som sa, že úplne vynovím celý kanál a pôjdem zasa znova úplne. Hlavne na to, že to na začiatky boli úplne amatérske a teraz sa posnažím to urobiť oveľa lepšie, kvalitnejšie. Pokúsim sa urobiť kvalitnejší obraz, kvalitnejšie nejaké intro si urobím možno neskôr, potom nejaké miniatúry dám kvalitnejšie na to a všetko proste. Sa pokúsim to urobiť oveľa lepšie ako bolo doteraz a tým pádom by som mal začať odznova a nie len na kanáli, ale aj so všetkými videami, tak som všetky staré zle vymazal. A toto je v podstate prvé video, ktoré tam uploadnem. Úplne nový profil som si založil a vlastne ideme od začiatku úplne, síce to bude možno trošku dlho trvať, ale nevadí. A áno, ešte k tomu všetci hovoria po nemecky vlastne. Prepačte, snažil som sa to predstaviť, všetko som robil čo sa dalo, ale nejak sa mi to nepodarilo vôbec. Tak keď tak vám budem prekladať, o čo tu ide. Takže v prvom rade by som chcel hovoriť o tom kanáli ešte ďalej, že videá teraz nebudú vôbec tak často ako boli predtým, že som natočil 5 a hneď som ich všetky uploadol. Bude tak jedno, maximálne 2 videá denne. No na to, že to bude teraz trochu trvať viacej, aby som to urobil kvalitnejšie. Čo je samozrejme aj lepšie, keď to bude kvalitné. A menej často budú vychádzať videá, ako keď to bude úplne o ničom a nebude sa na to dať pozerať. Tak to by bolo toľko k tomu kanálu a teraz môžeme ísť sem vlastne do tej hry sa zaviesť. A tu ide vlastne na začiatku o to, že ideme chytiť nejakého červeného Gyaradosa. Teda bez Pokémonu, neviem ako ho chytíme, ale tak dobre, však ten náš priateľ, on vie čo robí asi. Sám seba som nazval len Pokémon a to našeho priateľa Player, aby to Pokémon Player. No, nechcel som mi vymyslieť nejaké mená. Toto je ten vlastne profesor, ktorý by nám mal dať prvých Pokémonov pravdepodobne. Nechcem teda veľmi spoilovať, ale už keď som to už hral, tak viem asi čo sa stane približne. Sice som to nehral už veľmi dlhodobu. Vlastne oni tu tiež pozerajú na to, či to nie je niekde červený Gyarados, ale nenašli ho. Tak teraz odišli a zabudli si tam kufor. Zabudlivý profesor má už Alzheimera, už je starý, 80 ročný aj viac. To už môžeme mu odpustiť. Ale to je nejaký luxusný kufor. Nejaký, neviem ako sú značky kuforov, netuším absolútne. Tak pozrieme sa čo tam bude. Nejaký mega vtáci. To bude nejaký orol, na nás zautočili. Otvorí sa kufor. 3 luxusné lopty plus ešte nejaké handry. Zošitok. Tak čo si zoberieme. Toto bude veľmi dôležité rozhodnutie. Ja osobne tohto si veľmi najčastejšie beriem. Tohto až tak veľmi nemám rád. A zoberiem si toto, budem hrať ako keby som to hral normálne ja. A ostatné, keď už budem potom nejako lepší v tom, že budem mať viacej odberov a tak potom nechám aj divákov, nech budú rozhodovať, že koho mám chytiť a tak, ale zatiaľ teda nemá kto to ešte urobiť. Snívam len hornú obrazovku, vzhľadom na to, že tá dolná nie je veľmi dôležitá, len sú tam útoky. A teda sa na začiatku mám len 2 útoky. Slovenčinári. No, prvý boj by nemal byť taký ťažký, ak zomriem, tak som úplná láma. Čiže dúfam, že sa nestane. Na začiatku tie boje budú trvať asi trochu dlhšie. Na to, že ešte nie sme takí silní a nemôžeme ich dať proste na ranu. Tak to by sme mali.
tí, čo ešte nevideli alebo nemali možnosť zahrať Pokémonov vlastne hoci kde, či na počítači, či na Nintendo, či niekde proste takýchto, aj na Game Boy boli starí ešte, tak môžem im to aj povysvetľovať, že čo tu vlastne, že jak funguje tie boje a všetko. Za každý boj v podstate získava váš Pokémon nejaké body skúsenosti, za ktoré potom môže dosiahnuť ďalší level, a to, keď dosiahne ďalší level, tak sa mu zvýšia životy, útok, obrana a má šancu aj na to, aby sa naučil nový útok. Keď dosiahne nejaký Pokémon určitý level, tak je možno, že sa vyvinie a bude vlastne, keď sa vyvinie, tak zmení tvar, bude vlastne väčší a bude aj oveľa silnejší. Nám sa zatiaľ nevyvinie, väčšinou sa tie prvé výviny Pokémonov sú niekde v leveli 20 alebo tak. A uvidíme, kedy sa vyvinie nám. To nebýva vždycky rovnaké, občas to je plus pár level hore dole. Ale niektorí Pokémoni sa vyvíjajú len raz, niektorí vôbec a niektorí dokonca 3-krát. A ten náš vlastne by sa mal 3-krát vyvinúť, nie 3-krát, 2-krát by sa mal vyvinúť a 3-krát sa vyvíjajú len veľmi, veľmi málo Pokémonov. Sú väčšinou takí chrobáci a iné hmyz. A to má k vedieť ďalším vysvetľovaniu, ale to si asi nechám na potom. Teraz vám vysvetlím, o čo išlo. Vlastne sme našli Pokémonov v tom kufríku, ktorý sme museli použiť do boja, lebo na nás útočili tí orly, tak sme si ich zobrali a ten profesor nám povedal, že by sme ho mali navštíviť do jeho laboratória, ktoré je trošku ďalej od našho mesta, kam sa aj vydáme. No teraz nám dala mama konečne také super boty Adidas, kvalitka, a s nimi môžeme ísť vlastne rýchlejšie o dosť. Takže nebudeme si musieť tuto vláčiť a budeme jak Usain Bolt teraz. Rýchlejšie dáme 100 za 5 sekúnd. Tak teraz môžem vysvetľovať, keďže na ceste toho veľa není, čo by som mohol hore prekladať. Vlastne sú to v tejto hre sú vlastne mesta, je tam veľa miest a medzi nimi sú také cesty, volajú sa route vlastne, teda aspoň po nemecky, neviem ako to je v inom jazyku. A po teda sa vlastne dostanete cez ne z mesta do ďalšieho mesta a tak. A v každom, nie v každom, je 8 miest, ktorých sú arény a tam sú vlastne takí bossovia, ktorých musíte poraziť a získať odznak. A cieľom hry je vlastne získať všetkých 8 odznakov a potom poraziť čempa celého regiónu, ale to ešte bude chvíľu trvať, takých 100 dielov možno dokonca. Vzhľadom na to, že ich nebudem robiť také dlhé 10-15 minút. Každý 10. diel alebo 5. dokonca budem robiť dlhší, nejaký 20 minútový alebo 15 minútový. Uvidím, ako to pôjde. No myslím, že sa dostanem do toho mesta a ukončím tento diel. Bol to v podstate informačný diel. Nič moc teda. Snáď to, potom neskôr sa to rozbehne a pôjde to oveľa lepšie a budem mať aj viac priestoru, aby som sa nevenoval stále vysvetľovaniu, ale aj tej hre a všetkému. Takže tak. No, poď už konečne zomri. Časom sa vlastne ten Pokémon učil lepšie útoky, takže potom to bude ľahšie ich zabíjať. A myslím, že sme level ďalej. Sme level 6, neuveriteľné. Samozrejme, čím väčší level budeme, tak tým viacej bojov skúsenosti budeme potrebovať, aby sme boli ďalší level. A tak ďalej. To je jasné. Tak, čo tu chce? Tu je Lucia, asistentka profesora, no super. Nie, prečo nás...
aspoň nemusíme ísť vnútri, aby som to mohol. Nie! Ježiš, zase tento vám tu do nás vrazil. Bože. Ja už chcem ísť dovnútra, padaj. No, správne posluchol. Sa mi to páči. Dobre. Ideme za ním. Dedo. Čau, dedo. Jak sa máš? No, jak vypadá môj Pokémon? Dobre vypadá, výborne. Tak dobre, tak mi ho navál späť a ideme preč už odtiaľto. Nechcem mu dať žiadne meno. Chodte do keľu. Áno, som spokojný, dobre. Daj mi to a idem padať. Ježiš, tieto keci na začiatku sú hrozné. Nezajíma ma to. No nič, len nám to hovorí v podstate pre tých, čo to zaujíma, že nám vlastne toho Pokémona daruje, pretože je s nami šťastný a tak ďalej a že máme ísť tie oznaky, čo som už hovoril, zbierať a všetko to budeme robiť v priebehu. Nie, čo si povedal, Pokédex nám chce dať, chod do keľu. Tak si ho zoberiem teda, no, daj ho sem. Výborné. Dobre, už si dokecal. Bože, ešte aj to Lucia, keď sa... Kriste. To je jak Talking Dead. No, poďme. No, konečne ma pust... Nie, bože. Nezaujíma, aký si mal ty Pokémona, ja chcem ísť preč. Bože. Nič len to hovorí, nič zaujímavé to nehovorí, keď bude hovoriť niečo dôležité, tak vám pre prípade poviem a toto bude aj koniec dnešného dielu. Bol dlhší, než som čakal. Nebol to veľmi záživný diel, aby na rovinu povieme. Ale každý like poteší a na budúce už to nebude také informačné, keďže som si teraz vykecal to, čo som chcel. A na budúce sa vydáme na ďalší road do veľkého mesta, kde už by mohla byť pomaly prvá aréna. Alebo aspoň nejaké boje s trénermi by sme mohli zažiť prvé. Takže to by bolo všetko. Ako som už hovoril, každý like poteší. A sam odber poteší samozrejme ešte viac. A tak dúfam, že sa vám to páčilo. A tak s týmto sa s vami lúčim, bože, som si není na to zvyknutý. Takže majte sa, užívajte si a čau čau.